Rebelka Zorka. Časť 3. Trampoty s láskou a iné katastrofy. Babi, potreboval by som pomôcť s tým kabinetom. Učka mi dnes vravela, že ak sa nám bude chcieť, do Vianoc by sme mohli odpratať aspoň časť. A dnes by som aj mohol, ale nemusíme to robiť. Ale chcem vedieť, čo v sebe ukrýva taký kabinet. Možno tam nájdeme niečo zaujímavé. Čo vy na to? Navrhol Marko po škole, Lenke aj mne. Dobre. Aj tak doma nemám do čoho kopnúť. Určite sa zase len budem pripravovať na matiku, ktorú aj tak dávno ovládam. A mojim andulkám dúfam nebude vadiť, keď ich jedno po obede nechám trilkovať doma sami, odvetila Lenka. Zrazu sa obaja dívajú na mňa, či ich ako správna parťáčka nenechám v štichu, lebo Majo vraj dnes nemôže. Musí ísť na hodinu spoločenského tanca. Jasnačka, samozrejme, že do kabinetu idem s vami aj ja. To si predsa nenechám ujsť. Hoci by som dnes chcela svojej mačke toho toľko povedať, vravím im, lebo odkedy som si tou hlúpou maskou nevedomky nafarbila vlasy, nemala som čas sa jej s tým priznať. Vždy jej predsa poviem všetko, čo ma práve trápi. Premýšľam a spoločne sa presúvame o chodbu nižšie, na prvé poschodie. Kabinet je prázdny. Dnes tu nikoho niet. Spoločnosť nám robia len nechutné pavúky, ktoré Lenka z celej duše neznáša. Mám však pocit, že pokiaľ ide o to, že môže byť s Markom niekde o samote, pavúkov jednoducho ignoruje. Dobre. Myslím, že na upratovanie je tu toho celkom dosť. Skúsme vyprázdniť skriňu s tými zaprášenými mapami. Poukladáme ich späť, takže aspoň niečo tu bude konečne čisté, zahlásila Lenka. Zvesela sme sa pustili do práce, ktorá mi inak doma veľmi nevonia. Hádžeme do krabíc všetko, čo je roztrhané, znehodnotené a staré. Marko robí šašoviny s vypchatou sovou, ktorej kto si odtrhol hlavu a jednu nohu. Ešte aj zobák jej pri tých lotrovinách stihol odlomiť. No nevadí, aj tak je dávno vyradená zo školskej prevádzky. Lenka našla v zásuvke sušené kvety a má potrebu z nich vyrábať veniec na hlavu. Chýba už len Majo, ktorý by si tiež našiel v tomto neporiadku zábavku, pretože som práve objavila jeho ošúchaný, no celkom dobrý prak. V tomto momente mi prebleslo hlavou, kde by teraz asi mohol piť. Počujte, Majovi sme zabudli povedať, aby nás dnes nečakal pred školou. Zahliadla som ho, keď utekal po vyučovaní na tanečnú. Napíšem mu správu, vravím im a vo vrecku svojich džínsov sa snažím nahmatať mobil. V zápätí rozhorčene vravím. Do keľu! Mobil mám v batohu v šatni. Nemáte niekto pri sebe ten svoj? Pýtam sa ich a pri pohľade cez zaprášené okno premýšľam, ako rýchlo sa dnes vonku zotmelo. Zori, aj my máme telefóny v batohoch. Nemysleli sme na to, že Majovi bude treba písať správu. Odpovedá Marko a spred upratanej skrine sa presúva k dverám, aby po ten svoj rýchlo odbehol do šatne, aj keď vonku je už celkom čierna tma. Myslím, že sme mali byť už dávno doma.
Nevadí, rodičom to nejako vysvetlíme. Vlastne ani neviem, ako vysvetlím mamke, že upratovanie zaprášenej skrine v škole je mi prednejšie ako moja večne rozhádzaná izba. Babi, počujte, vy ste zamkli dvere? Pýta sa nás Marko, kým obe robíme v skrini posledné úpravy. No určite nie. Prečo by sme to robili? Deje sa niečo? Pýta sa trochu neisto Lenka. Obe pritom vidíme, že dvere v tejto miestnosti sú zamknuté. To šalátovej omelety! To tu zostaneme až do zajtra? Znova sa pýta vyľakaná Lenka. Podľa tmy za oknom usudzujeme, že v škole už určite nikto nie je. Lenka je z toho v poriadnom strese, lebo nadávať ju počujem prvýkrát. Leni, nezostaneme tu do zajtra. Povedala som jej a ona si vydýchla. Pokračujem však v nedopovedanej vete. Budeme tu trčať až do pondelka. Dnes je predsa piatok. Zabudla si? A keď nás odtiaľto urýchlene nik nevyslobodí, naši rodičia asi umrú od strachu, kde sme sa všetci traja podeli. Vytváram ešte väčšiu paniku. A ja navyše zomriem z tých pavúkov. Čo keď ma za celý víkend stihnú doštípať? Vraví takmer s plačom Lenka a nechce ma pustiť. Od strachu mi drží ruku v pevnom zovretí, kým Marko sa márne pokúša otvoriť zamknuté dvere. Počujte, myslím, že nás tu nechtiac zamkla upratovačka. Ona má predsa kľúče aj od riaditeľne a zborovne, ale nebudeme robiť zbytočnú paniku. Radšej budeme kričať z okna. Niekto nás tam vonku určite započuje. Dúfam nahlas. V tej chvíli vypúšťame za spoločného kriku z otvoreného okna presne tú paniku, o ktorej sme ešte pred chvíľou zarito tvrdili, že ju nevytvoríme. Pomoc! Pomoc! Kričíme všetci traja z plného hrdla. Lenka nezabudla dodať: Zomierame tu! Doštípu nás pavúky! Tie si pritom pokojne lebedia na stenách a asi ani netušia, že sme s nimi v kabinete. Zostali sme ticho. Vonku niet ani živej duše a už vôbec nie niekoho, kto by nás prišiel vyslobodiť z tejto príšernej miestnosti. Marko kráča do kúta. Čo tam teraz hľadáš? Tá krabica je predsa plná odpadu. Nie je čas na hlúposti. Musíme sa odtiaľto vyslobodiť. Vravím mu, kým sa hrabe medzi zničenými vecami v škatuli, ktoré sme dnes spoločnými silami vytriedili. Zori, nie som hlúpy. Pozrite, našiel som lano. Pustíme sa ním dolu a potom pobežíme domov. Vraví Marko. Ťapla som si po čele, lebo toto je celkom dobrý nápad. No určite! Zošaleli ste? Tým oknom nevídem ani náhodou. Chcete, aby ma dnes zoškrabávali z toho asfaltu pod oknom? Ani náhodou! Kričala Lenka, ktorá radšej prežije celý víkend v miestnosti s pavúkmi, než by mala hazardovať so svojím životom. Moje nervy! Pozrite do kľúčovej dierky na dverách. Aj vy vidíte to svetlo? Pýtam sa ich a šúcham si oči dlaňami, či vidím naozaj dobre. Áno. Že by sa akurát v tejto strašnej chvíli vlámal do školy zlodej. No do kapusty. Práve teraz, keď mám plné gate z toho, že nás tu nikto nenájde. Pýta sa Marko. Cez kľúčovú dierku pozorujeme, ako sa svetlo z mobilu alebo baterky presúva po chodbe zo strany na stranu. O sekundu znova hovorí. Musíme byť potichu a myslím to smrteľne vážne, lebo ak nás tu ten zlodej objaví, nemusíme sa dožiť zajtrajška. Pozerá pritom na fňukajúcu Lenku, aby s tým prestala. Radšej jej zakrývam ústa, aby bolo ticho. Chcem ešte aspoň raz v živote vidieť svoju mamku, Uja a chlpatú kamošku Micu. Čo si len bezo mňa počnú, ak sa mi tu niečo stane.
Svetlo na chodbe sa po chvíli niekam stratilo. Aj tie divné kroky bez zvuku. Bol to vari nejaký duch bez topánok? Premýšľam. Počujte, zdá sa mi to, alebo blúznim. Tam sú hasiči. Aj riaditeľ, zvolá Marko, lebo pod vplyvom stresu okolo seba všetko neúnavne sleduje. Všetci naraz pozeráme z okna na prvom poschodí. Ja odpadnem. Asi nás naozaj niekto počul kričať. Sme zachránení. Zori, tí pavúky nás predsa len nezjedia. Vraví šťastná Lenka a spoločne sledujeme, ako sa kvôli nám rozbieha naozajstná záchranná akcia. Okolo našej školy sa zbieha takmer celá dedina. Hasiči majú pustenú sirénu aj majáky. Do keľu, pozrite, hasiči už chystajú schody, aby nás odtiaľto vyslobodili. Vraví nervózny Marko a z vypätej situácie si zahladzuje vlasy. Pane Bože, keď nás zachránia, sľubujem, že každý deň doma vyrátam 100 príkladov z matiky. Naozaj. Bedáka Lenka, ktorá robí z tohto problému navyše aj koubojku. Vôbec nehľadí na to, že nehorí. Sme len vymknutí v školskom kabinete. Na tejto super záchrannej kabinetovej akcii sú prítomní aj policajti, niektorí učitelia a pani poštárka, ktorá si zakrýva otvorené ústa, lebo nerozumie, čo sa v tej našej škole dnes porobilo. Moje nervy! Tam je moja mamka! Díva sa sem a kýva nám. Aj ujo Jaro. Čo tu ten robí? Pozrite, šéfuje celej akcii. So svojou palicou rozhadzuje vo vzduchu a dáva im pokyny. Aj vy to vidíte? Ako to? Veď on je dávno na invalidnom dôchodku. Vravím im. Mamke som odkývala, aby vedela, že sme v poriadku. Aj Lenka s Markom mávajú, no až tak oduševnene, že Lenka takmer vypadla z okna. Ešte, že ju Marko v poslednej chvíli zachytil. Neviem, aká väčšia akcia by sa po tomto incidente ešte rozbehla, aj keď trčíme zatvorení len na prvom poschodí. Nezdá sa, ale je to dosť vysoko. Zori, ten tvoj ujo je poriadny macher, pozri! Aj ten policaj dostal od neho palicou, lebo sa šuchce. Je to naozaj pravý vojak, nezaprie to v sebe. Uznal Marko súcitne a rukou ma potľapkal po pleci, aby som vedela, že môžem byť na neho právom hrdá. A ja samozrejme som. A ešte viac budem, keď sa odtiaľto konečne dostaneme von. Keď sa tie prekliaté dvere otvorili, vybehli sme zo školy ako strely. Niečo ma však núti obzerať sa okolo seba, lebo sa obávam, či náhodou nestretneme toho nočného školského zlodeja. Našťastie, niekam sa náhle vyparil. O chvíľu neskôr sa už vítame s celou našou vyplašenou dedinou, no hlavne s našimi rodinami. S istotou viem, že už nikdy viac nechceme vidieť kabinet našej školy. Dnes sme tam boli zatvorení až.